Čelenky z umelých kvetov, oblečenie, topánky, ale aj doplnky pripomínajúce napríklad 60. roky minulého storočia. Toto všetko a o mnoho viac ste si cez víkend mohli kúpiť či vymeniť za niečo iné na špeciálnej edícii Burzoblšáku. Dať starým veciam druhú šancu na život. To je cieľ Burzoblšáku, ktorý pravidelne v priestoroch súkromného gymnázia na Bajkalskej organizujú dvaja mladí vysokoškoláci. Tentokrát mal ale špeciálne zameranie. Tento Burzoblšák je v podstate taká vintage edition, čo znamená, že by tu mali byť tak viacej také starožitnejšie veci alebo možno nejaké handmade výrobky. Čiže máme tu vlastne aj z toho súdka niečo, ale sú tu vlastne aj predajcovia, ktoré majú vlastne bežné veci ako vždycky na Burzoblšáku. Na vintage Burzoblšáku ste tak mohli nájsť doslova všeličo, od kabeliek cez opasky, oblečenie, až po levandulové vrecúška či čelenky z kvetov. My predávame také hlavne oblečenie, bižutériu a všetko také pekné pre dámy. Predávame také hlavne oblečenie, bižutériu a všetko také pekné pre dámy. Tak sú to všetko naše také staré zásoby, ktoré už nepotrebujeme a chceme si potom do šatníka doplniť niečo nové. Chodia ľudia, kupujú? Kupujú, áno, my sme veľmi spokojní. Všetko, čo akože žena tu chce akože mať, všetko je to už nakúpené. Vôňa je tam za dobrú cenu. Opasky sú taktiež akože veľmi dobré a za dobrú cenu. Čo ste si tu už stihli kúpiť? Zatiaľ iba tričko, ale my máme tam vzadu stánok, tak to je taký výmenný tovar. Chodia ľudia, kupujú? No áno, už sme predali asi tretinu. Už nejakú tretinu toho, čo sme si sem doniesli, je určite preč a ešte sme len nejakú 2 hodinky od začiatku, takže to je perfektné. Kedy bude najbližší Burzoblšák? Najbližší ešte nemáme presný dátum, ale od septembra vlastne začíname. Čiže teraz cez leto nie a v septembri potom to znova začne každý mesiac, tak ako ste boli zvyknutí všetci. Pre televíziu Ružinou Mariana Šebová.